Sejman Bžigár, v Novej Ľubovni. Pracujem ako terénny pracovník mesta Stará Ľubovňa a vykonávam ešte popri tom tutorstvo v rámci ETP remeselné dielne. Učím ich, ako treba pracovať s rôznymi elektrickými nástrojmi. Tak, chlapci sú šikovní a baví ma to s nimi, rozumieme si a chcem byť aj príkladom pre nich, aby niekedy do budúcna pomýšľali troška tým kladným životom aj spôsobom. Vidím podstatný rozdiel, že odkedy som sa s nimi zoznámil, na začiatku boli takí, oni boli šikovní, ale chceli skoro, hej. No ale teraz už sú také trpezlivejší, aj dávajú si záležať viacej na tých výrobkoch. Tá trpezlivosť sa trošku tak zdokonalila, aj tá zručnosť, viacej zručnejší sú ako na začiatku. V dnešnej dobe je veľmi dôležité rodičia, aby boli napomocní tým dieťom, aby viedli tie deti, aby niečo dokázali v živote a na prvom mieste je vzdelanie. Lebo keď dieťa nie je motivované, aby niečo dosiahlo v živote a rodič, keď nevedie to dieťa v tej škole, aby sa dobre učil, aby niečo dosiahlo v živote, že by sa vyučil nejakému odboru, tak to dieťa je stratené. Bez toho, bez pomoci rodičov sa to nedá, takže bez rodičov by to nešlo. Ja som Popráčan, ja pochádzam z Popradu a ja som vyrastal spoločne s neromami. A takisto môžem sa poďakovať mojim rodičom, že ma tak k tomu viedli. Hlavne chceli, aby som niečo dosiahol v živote, proste aby som sa mal dobre. Po vyučení som pracoval na stavbách, vo fabrike som pracoval, vo rôznych fabrikách. Potom som robil aj v pekárni, ako vodič som rozvážal pečivo. A potom som robil takisto v tej firme ako manželka. No ale potom som rozmýšľal nad lepším uplatnením sa. Chcel som niečo proste byť vzorom pre moje deti. Nemal som maturitu ukončenú, tak som sa prihlásil do školy. Úspešne som zmaturoval a deti si uvedomili, že akože ja ako otec som niečo proste už som, mám 40 rokov, ale proste som im ukázal deťom, že mám snahu, že už som nechcel robiť po stavbách, nechcel som robiť po fabrikách a chcel som zmeniť svoju oblasť, nechcel som robiť ako predávač, lebo nebavilo ma to. Tak prihlásil som sa na výberové konanie ako terénny pracovník. No a úspešne som bol prijatý, prešiel som výberovým konaním. A je to veľká zmena, hej, že keď človek robí ťažko na stavbe a teraz mám takú menej náročnú prácu, človek manuálne nerobí. Je to práca na psychiku, ale dá sa to. Každý človek má svoje sny, hej, a každému je umožnené snívať, ale keď človek si nevytýči nejaký cieľ, že proste ide niekde do neznáma, tak o tom zlým smerom sa uberá ten človek. Hej. Musí si v prvom rade vytýčiť nejaký cieľ, že ten cieľ musí nejak dosiahnuť a postupne to ide.